Na vytvorenie nového prípadu streľby na škole sa používa metóda puzzle coding. Toto je metóda skrytej manipulácie prostredníctvom navodenia viacerých vln informačného kódovania. Každá z nich samostatne v sebe obsahuje určité vklady, ktoré sa ako puzzle skladajú v hlbinách podvedomia potenciálneho strelca a až po ich spojení sa aktivuje program na spáchanie masovej vraždy. V dôsledku tejto aktivácie ide človek spáchať zločin a zvonku to vyzerá, ako by to bolo jeho osobné rozhodnutie. S nikým sa nestretol, nikto ho priamo nepodnecoval, nikto mu nepomáhal pri príprave. Dokonca tú tému s nikým ani nerozoberal. V skutočnosti však v tomto prípade vystupuje ako biorobot, ktorého na cieľ nasmerovala šikovná ruka a realizuje niekým vopred naplánovaný zločinecký plán. Takéto rozdelenie manipulačných vkladov do niekoľkých vln informačných kanálov sa robí zámerne a plní úlohu presného zacielenia, ale nie každý môže prekročiť túto hranicu a realizovať masovú vraždu. Preto sa s cieľom zúžiť cieľovú zónu a aktivovať vhodného potenciálneho strelca vykonáva krížový informačný útok. Pozostáva z niekoľkých informačných kanálov, z ktorých každý obsahuje špeciálne vklady, ktoré dokážu obísť kritickú kontrolu vedomia a preniknúť priamo do podvedomia človeka.